Viete, čo je najhoršie? Že tu progresívne Slovensko vyzýva každú chvíľku len zverejnite trestný zákon, už pošlite do zbierky a tak ďalej, hoď teda platí až 15. marca. Ale to, že oni očierňujú Slovenskú republiku, dokonca sa vyžívajú v tom, ako podnecujú jednotlivcov z Európskej komisie alebo niektoré orgány európske, aby začali voči Slovensku konať alebo aby nám posielali nejaké výhražné listy. Robia všetko preto, aby Slovensku zastavili regióny. Dúfam, že to pozerajú všetci riaditelia slovenských nemocníc, že to pozerajú všetci starostovia, primátori miest, ktorí chcú pre občanov stavať, ktorí chcú opravovať mesto, ktorí chcú stavať nemocnice. Dúfam, že to pozerajú aj poľnohospodári. Dúfam, že to pozerajú všetci tí, ktorým progresívne Slovensko robí všetko preto na medzinárodnej úrovni, aby svojej krajine poškodilo, aby dourážalo, aby tam udávali na Slovensko a vyprovokovali Úniu k nejakej aktivite. Chcem ale uistiť občanov Slovenskej republiky, tak minister Raši, ako aj podpredseda vlády Kmec, ale aj vláda ako taká, budú intenzívne komunikovať s predstaviteľmi Európskej komisie a jednoducho urobia všetko preto, aby k žiadnej takejto procedúre nedošlo. A ešte jedna vec. Viete, ako je možné, že nám niekto z komisie pošle list, v ktorom žiada člena vlády, že je to dôverná komunikácia, ktorá má prebiehať na úrovni ich dvoch, komisára a ministra, aby sa vysvetlili veci a PSK s týmito listami máva na tlačových konferenciách, tak dačo tu nefunguje.